Nikto nie je doma. Už som vravel. Nikto nie je doma. Čo tu hľadáš? Veď ty tu nebývaš. Ty bývaš tam hore, čo majú teba a tú Danušku, čo mi nechce požičať trojkolku. A ja som chcel takého ako si ty, pekne chlpatučkého. Ale nemáme na teba peniaze a mama zase nervy. Má ich iba jedný, vieš? Tak choď radšej preč. Alebo vieš čo? Ty si opustený, ja som tiež sám doma, tak si ťa nechám. A budeme opustení obaja. Dobre? Dostaneš do pánku. Že ma nechytíš. Hľadaj ma. No, vylez za mnou. No poď. No. Ani to nevieš. No poď. Ani ma nechytíš. Prines. No. Tak, teraz ti niečo dám. Nehanbi sa. Môžeš si vybrať, čo chceš. Nechceš kúsok salámy? Popros. Alebo vieš čo? Dám ti niečo lepšie. Dobre, čo? A bez horčice. Nemali ťa radi, preto si im ušiel. Však aj Danka bude rada, že si preč. Tak vieš čo? Ja si ťa teda nechám. Ale máme ani slovo. Chytaj! Čo si to urobil? To si ani ja nedovolím a som tu doma. Čo teraz? Mama.
Ahoj, Paľko. Ahoj. Čo tam robíš? Nič. A toto je čo? Paľko, prečo si z chladničky všetko vyhádzal? Bol hladný. Som bol ja hladný. No a takto sa to robí. A toto? Pre pána Jána. No teda. To ja... Som nestihol, mami. Naozaj. Tam. Ja ťa... Čo to bolo? To nič, iba si spievam. La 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 la. Ešte ti aj do spevu. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Skaličanová, prosím vás, nevideli ste tu niekde na... Nadýchaj sa trošku. Vášho psa? Nie, len pred chvíľou som prišla domov. A prečo? Stratil sa? Iba chvíľočku sme nechali otvorené, už ho niet. Všade som už zvonila, či sa náhodou niekde nezatúlal. Mali ste to zahlásiť. Čo ak ho niekto ukradol? Ak ho ukradol, určite ho už nevrátia, predá ho. Viete, čo také štenia s rodokmeňom stojí? 1000. Bodaj by mu ruka odpadla. Naša Danuška z toho celkom ochorela. Musela si ľahnúť chudierka. Má aj horúčku. Počkajte, vezmem si ešte kľúč a pozrieme sa do pivnice. Keď je chorá, radšej ťa vrátim. Ale musíš povedať, že si prišiel sám. A že som ťa vlastne zachránil, aby ťa niekto neukradol, dobre? Aby mi ruka neodpadla, vieš?